Súťaž Kniha Žilinského kraja 2025 predstavuje prehliadku knižných titulov, ktoré v uplynulom roku zaujali čitateľov naprieč regiónmi Žilinského samosprávneho kraja. Do celokrajského kola postúpili knihy ocenené titulmi Kniha Horného, Považia 2025, Kniha Kisúc 2025, Kniha Turca 2025, Kniha Oravy 2025 a Kniha Liptova 2025 v kategórii Beletria a v kategórii Odborná literatúra. Predstavujeme kategóriu Odborná literatúra. Ľudmila Húsková, Šikanovanie a kyberšikanovanie 2. Publikácia Ľudmily Húskovej je určená širokému spektru čitateľov, rodičom, pedagógom aj samotnej mládeži. Jadrom knihy sú príbehy založené na reálnych prípadoch šikanovania a kyberšikanovania, s ktorými sa autorka stretla počas svojej práce na okresnom riaditeľstve Policajného zboru v Martine. Kniha zároveň prináša praktické rady a dôležité informácie. Jej cieľom je zvýšiť povedomie o tejto problematike a ponúknuť konkrétne postupy, ako zastaviť násilie, ktoré sa v digitálnom veku stáva čoraz bežnejším. Samuel Martin Dubovič, Martinská MH D v premenách času. Mladého autora Samuela Martina Duboviča zaujal rozvoj autobusovej dopravy v našom regióne. Podujal sa na náročnú prácu a v deň svojich 19. narodenín uviedol do života svoju prvotinu. Publikácia prináša ucelený pohľad na históriu, súčasnosť aj perspektívy martinskej mestskej hromadnej dopravy. Ukazuje, ako sa menili odbavovacie systémy aj procesy nevyhnutné pre každodenné fungovanie dopravy. Kniha odhaľuje množstvo unikátnych dokumentov a fotografií z archívov, rodinných albumov aj zo súčasnosti. Zároveň približuje, ako sa doprava v Martine prispôsobovala potrebám obyvateľov a akú významnú úlohu zohrávala pri rozvoji regiónu Turiec. Jozef Hunčaga a Peter Gabriel Hunčaga, Bziny a ich rodáci v 20. storočí. Publikácia obsahuje krátke osobnostné profily rodákov z obce Bziny v 20. storočí. Celkovo v knihe nájdeme 130 medailónov o ľuďoch, ktorí naprieč generáciami a profesiami vytvárali dejiny tejto malebnej lokality na Orave. Text vznikol v spolupráci so žijúcimi rodákmi a spracované údaje vychádzajú z ich vlastných skúseností a rodinných spomienok, o ktoré sa s autormi ochotne podelili. Spolu s bohatými prílohami a obrazovým materiálom vytvára kniha plastický a čitateľský pútavý obraz života v malej oravskej obci v minulom storočí. Jana Juhásová, Miesta nedourčenosti, reflexie poézie 2012 až 2024. Monografia prináša výber literárno-kritických a literárno-vedných štúdií o súčasnej slovenskej aj svetovej poézii z posledných 12 rokov. Autorka skúma tvorbu významných poetiek a poetov, odhaľuje miesta nedourčenosti v texte a interpretuje ich v širších literárnych, filozofických a kultúrnych súvislostiach. Kniha predstavuje výsledok dlhoročnej analytickej práce a vyšla ako súčasť vedeckej edície FACE, Fórum alternatívnej kultúry a vzdelávania. Jana Juhásová pôsobí ako docentka v odbore Slovenská literatúra a literárna veda a venuje sa aj súčasnej slovenskej poézii. Tatranské úzkokoľajky v zrkadle času. Kniha z vydavateľstva Edis, vydavateľstvo Uniza, je určená každému, kto sa chce viac dozvedieť o pozoruhodnom, dnes už viac než 130-ročnom príbehu železničnej dopravy vo Vysokých Tatrách. Ozubnicová železnica zo Štrby na Štrbské pleso, pôvodne s párnou trakciou, patrila v čase svojho vzniku medzi prvé verejné ozubnicové železnice v Európe a z viacerých hľadísk bola jedinečná. 100 rokov futbalu v Krásne nad Kysucou 1925 až 2025. Kolektív autorov Ľubica Podoláková, Jaroslav Pagáč, Ľubomír Murčo a Juraj Lahuta mapuje storočnú cestu futbalu v meste Krásno nad Kysucou, ktoré sa stalo pevnou baštou tohto športu na severe Slovenska. Kniha faktograficky aj prostredníctvom spomienok zachytáva kľúčové míľniky klubu od jeho založenia v roku 1925 až po súčasnosť. Osobitnú pozornosť venuje odchovancom, ktorí sa prebojovali do národnej reprezentácie alebo na majstrovstvá sveta. Dielo slúži ako komplexná kronika krásňanského futbalu a vydalo ho mesto Krásno nad Kysucou.